Vladimír Moravčík si do lavíc Banskobystrického mestského zastupiteľstva zasadol po posledných komunálnych voľbách v roku 2018. Uplynulý týždeň sa svojho mandátu dobrovoľne vzdal. Tie dva roky naozaj jednak dosť veľa práce je to. Myslím si, že dosť veľa za tie dva roky sa spravilo, či už v rámci toho športu, vybudovanie ihrís, dačo ešte sa ide robiť. O to ma to aj viac mrzelo, že naozaj tie dva roky ešte som možno mohol vydržať. Podľa jeho slov rozhodnutie vzdať sa mandátu nebolo pre neho jednoduché. To rozhodnutie prebiehalo už dlhšie, nakoľko dostal som nejaké ponuky von zo zahraničia na ešte teda tú športovú kariéru, aby som ešte teda skúsil. Rozhodol sa preto nesedieť tak povediac na dvoch stoličkách a namiesto poslaneckých aktivít dal prednosť ringu. Prednedávnom sa postavil na zápas, ktorý opäť potvrdil jeho kvality. Máš za sebou zápas, nie je tomu ešte ani mesiac. Úspešný zápas a už sú aj nejaké šumy na MMA, ak sa nemýlim. Je to tak? Tak ako vravíš, v podstate vrátil som sa do tej kariéry ešte. Zápas mi vyšiel skvelo. Hodnotil som to aj z hľadiska, že naozaj tá COVID situácia mne umožnila, že som mal všetko zavreté. Takže o to viac som mal času naozaj na seba a teraz som v podstate tam som to videl, že sa dokážem pripraviť ešte aj s tými mladšími bojovníkmi. Naozaj mám čo ešte ukázať tým divákom. Není MMA pre teba taká veľká zmena? Tak určite je to zmena hlavne v tom, že je to ten boj sa prechádza aj na zem, ale tak stále je to boj, je to kontaktný šport. Takže až taká veľká zmena to teda není, ale určite je v rámci tej zemi. Fanúšikovia si tak Vladimíra Moravčíka opäť vychutnajú v zápale boja. I keď už nad koncom kariéry Drakula uvažoval niekoľkokrát, chuť zápasiť predsa len víťazí. Už ako sme sa aj smiali s kamošmi, že je koho napodobňovať ako Zdenochára napríklad, takže človek nikdy nevie, ale tak ja si myslím, že ešte zdravie mi slúži, takže ja dúfam, že ešte potiahnem taký ten rôčik.